tak na úvod, dnes to nevyšlo v derby, takže ako by ste ten zápas hodnotili? Zhodnotil by som to tak, že ten prvý polčas bol asi najhoršie derby, čo som zatiaľ hral najškarečšie. Veľa súbojov, iba nakopávané lopty, minimum šanci a tak sme si to asi nepredstavovali ani my, ani Slovan, ale buď my, alebo oni sa prispôsobili na hre, teraz neviem, lebo aj oni dosť nakopávali. Potom do toho druhého polčasu tréner zmenil trošku rozestavenie, ešte sme na dvoch útočníkov a Slovan dal gól. Chvála Bohu, že sme sa rýchlo do zápasu vrátili, ale potom životnú strelu Lovata, ktorá rozhodla o zápase a sme smutní, že sme derby prehrali. Možno cieľ neísť do prestrelky so Slovanom, preto vám bol taký taktický boj od začiatku? Každý to videl, že to bol, vždy je to derby tak o taktike, až keď ten jeden gól to otvorí ten zápas, potom už aj my sme trošku začali otvárať tú hru a škoda, hovorím, tí body, dneska sme si strašne verili na ten Slovan, ale ukázali zase, že tí skúsenosti majú a aj kvalitu, ale viac by tomu svedčala remíza, lebo fakt to bol remízový zápas. Videli sme aj také nefotbalové veci, aj celý ohňostroj z tribúny, nie je to trošku moc? Myslím, nerobme z toho, že nejaké senzácie, však všade na svete to je títo bengálske ohne. Ja som prvýkrát videl títo petardy, čo to vyletovalo, OK, to možno zasiahnuť túto divákov, ale pokiaľ to nehádzajú na ihrisko, tak je to v pohode, mne sa to ľúbi, ale keď to začne ohrozovať ľudí, jasne, je to problém, ale taký problém to dneska nebol. Však to vás Európa teda po dvoch zápasoch, kde boli celkom dobré výkony, ale prehry, idete teraz znova do tretieho, takže s čím do toho idete? No, vôbec sme neriešili teraz ten zápas štvrtkový, keď sme mali tu takýto veľký zápas a už od zajtra sa začneme chystať na ten Norčeland, vieme, že to je asi systémovo najťažší super, čo už nám tréneri tak trošku načrtli, že úplne iná kvalita systémová k Slovanu alebo niektoré týmy v lige, čiže nejdeme si to užiť, ak všetci hovoria, ideme sa pokúsiť o dobrý výsledok a doma by sme mohli už nejaký zápas aspoň remizovať a keď nie, tak vyhrať najlepšie. Pozerali ste na tabuľku, že bola šanca dotiahnuť sa? Všetci to vnímali a my sme vedeli, o čo hráme, ale Slovan tiež nebude všetko vyhrávať, všetci budú strácať, už to vidíme, že Trenčín, teraz hráme u nich, tiež nevyhrá dva zápasy po sebe, to sa ešte začne tam motať trošku a je dobré, že to je také napínavé, že tam viac mustiev, že ten Slovan není všetkým odskočený, že je to tam nabité. Počasie si išiel dole, čo? Vychádza mi to z toho, že som mal tú žltú kartu a už tam boli nejaké také zákroky, aj keď tú žltú mi nemusel dávať, to skôr som čakal za iný zákrok, že mi dal žltú, ale sa mi to nazbieralo a nechceli sme riskovať. Vieme, že aj Slovan trošku dopredu rozmýšľal, že by určite hrali na nejakú aby ma vyprovokovali, čo není ťažké spraviť v takýchto zápasoch. Ne, ale tréner sa rozhodol na dvoch útočníkov a škoda, že to neprinešlo nejaký efekt.